Zdravím vás ja, Mertony z čarovného Minecraftu. Takže dneska hrám čarovný Minecraft, no nie ja ho komentujem, môj kamoš ho bude hrať, dúfam, že sa vám to bude páčiť, ako bude hrať. Po prípade na budúce sa vymeníme a v tomto dieli naťažíme základné suroviny, napríklad drevo, kameň a robíme si nejaký vchod do nejakých mineov. Potom v druhom diele rozložíme základy takého jedného fakt úplne epického domu. Nesmiem vám to prezradiť. Povedal som si, že vám to neprezradím, lebo potom by to bola nuda. Ale proste budete prekvapení a dúfam, že sa vám bude toto video hlavne páčiť. Nebude to moc dlhé video, také základné veci a pokiaľ sa nám podarí nájsť púšť, tak si tam dáme point a radi by sme našli aj dedinku, takže začneme hrať. To nemáš na to ruku? Takže ideme za púšťou. Tam si dáme ten point, pretože ja vám v podstate prezradím takú malú nápovedu. Budeme potrebovať strašne veľa skla. Strašne veľa skla. A ešte jedno, nebude to hrad. Takže uvidíte. Je to niečo epické. No a ešte to, pokiaľ nájdeme nejakú dedinku, tak nad tým to tiež urobíme. Už som vám zase napovedal nad tým. No a v podstate potom ja vám to teda prezradím, nemôžem to udržať v sebe, takže pokiaľ by sme našli tú dedinku, by sme urobili nad ňou sklenenú pologulu, z ktorej by išiel v podstate do zeme tunel a tade by išiel vlak až do našeho domu, kde vlastne bude jedna mega veľká pologula a potom pôjde taký malý tunel a tam budú ešte dve také menšie pologule. Takže na konci vám to možno ukážem, ako to asi bude vyzerať. Mám už aj plány načrtnuté a mám aj fotky už urobené, že ako to bude vyzerať, takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. A choď nadstaviť ten point na tú púšť. A začni zabíjať slony, ako ja na tom jednom borde, čo nás zabil. Sme sa namačali. To mi dáš potom sušiť moje kalhoty. Dáš. Púšť alebo pás. Aha. Ja som počul, videl som pás. Začni zabíjať sloníka. Zobrať aspoň nejaký ten bambus, aby sme si ho potom mohli ochočiť. Ježiša Maria, ale potom sa vyrobí ten sugarcane a tie kocky sa potom z toho vyrobia a tak sa ochočuje, ja to viem. Neboj sa, ja mám strašne veľa slonov na jednom borde, ktorý som už vynasal. Sa vozil na každom jedno. Ty nemáš rád nič. Pána, pozri sa na mapu, aké je to dlhé. Omogo, to čo tam je? Hentam poď tam. Na tie trávnaté, tak. Tam. Rád by som zabil aspoň 20 celných golmov kvôli tomu obsidiantu.
A hen tam máš bambus, ale nemáme lana. Museli by sme pri ňom počkať, by sme to stopli, počkali by sme pri ňom a mali by sme slona a bolo by to rýchlejšie, no vidíš! Takže my to tu stopneme asi tak za chvíľečku a ochočíme si slona a potom aspoň pôjdeme rýchlejšie a zatiaľ si aj vyrobíme nejaké veci a bude to aspoň rýchlejšie, takže ja to tu stopnem a potom sa vráť, no aspoň ešte ukážeme, ako ho ochočíme. Musíš podkopať sa pod seba. Nie to, ten druhý blok, na ktorom stojíš, akože to tak bagne. Ešte ten. No a proste idem ochočiť toho slona. Už aj ja. To uvidím. Idem to vyskúšať ochočiť. Dám mu tomuto veľkému, aby sme mohli hneď jazdiť. Také malý. Nemám ho rád. Nie, on nám zožral všetky šukarkiny. Čo to je? No proste, my to tu stopneme, vyskúšame nejakého ochočiť a potom sa vrátime, takže zatiaľ. Takže ja vás zase vítam, som tu ja, zase Mertony a pokračujeme. Náš slon, ochočili sme si slona, až na to, že to je jeden magor, ktorý v podstate nechce rásť. Už sme tu pri ňom pol hodiny a stále nechce rásť. Takže my sme si tu dali point, ideme si pre veci tam do toho ľadového biomu alebo snežného a ideme pokračovať ďalej. A v podstate potom keď skončíme tento diel, tak si pôjdeme asi pre neho alebo až tam druhom, uvidíme. No a neviem kde, ale niekde sa máš tam obojstrannú sekeru, aj normálnu sekeru. V podstate na zombikov sme polovali, niektoré veci sme pohádzali, lebo nám už boli na nič, mali sme plný inventár. Boli sme sa pozrieť tuto do tohoto medzi tie stromy. Je to tam v podstate strašne veľa stromov, takže ja by som aj jeden zrúbal a išiel za to, takže no, mohol by si pokračovať no v tomto chodení, lebo ako stále sa pozrieš do inventára, jak neviem čo. A isto to nebudeš kopať kladivom. Ani obojstranou. Máš tam normálnu sekeru. Náhodou, celkom pekné. Keď aj nie celé, ale no v podstate zrobíme čosi. No a vydáme sa zase pátrať alebo niečo také a potom sa vrátime pre toho slona. Možno, že ešte to stihneme aj v tomto dieli, že pôjdeme pre neho. A no v podstate uvidíme. Túto noc, keď nastane noc, tak koľko máme toho dreva? 28? Dobre. No dobre, takže pôjsť cez tento biom alebo cez to v podstate.
No a vlastne cez túto noc nebudeme spať, ale pôjdeme na zombíkov zase polovať. Najradšej by som poloval teraz na Spidera, preto lebo si chceme vyrobiť to sedlo na toho slona a no v podstate uvidíte. Zober tie saplingy, ich máme aspoň zo pár. Takže a ideme si hľadať nejaké miesto, kde by to bolo dobre postaviť. Ja by som to rád postavil na tej púšti, ale tam by to bolo také škaredé. Bo tam pôjdeme ťažiť v podstate ten piesok a bude v podstate škaredé, keď to tam bude postavené. Ja by som to najradšej postavil na nejakej lúke rovnej, kde by sme len tak niektoré tie kopčeky len tak zrovnali. A hlavne tam, kde není stromy. O tie stromy, dokým sa zase vyťažia a tak ináč nemáme nejaké jedlo? Oh my shit. No, rýchlo bež preč. Rýchlo niekde bež, niečo zabiť, najradšej krocana. Lebo... Počkaj, máme bambus? Tam je dedina! To je dedina! Spatřená dedina, hurá, sme zachránení! Ja som našiel dedinu, hurá! No, divočáci. Kroca. Kde to je? Ten modrý sa mi zdá, že sa dá ochotiť. No tak. Strašné bugy. Ty kokos. Ty kokos, som sa vždycky pohne, keď ja ho idem zabiť. Pierko. Jeda. Oh my god. A nemáme jedlo. Že by sme si dobili HP. Sexy, ale nemůžeš mě rozbít. Jackson, Thriller, stanou jako zombie. Chcel, ale nevyrobil tvoj problém. Mali sme ho asi... 12. No sice hej. What the fuck? Ja to killem! Jo, ja som ho killnul! Dedlak. Bukodlak. Ja by som to aj možno... No nie, neukončil by som to v tej dedinke. Rýchlo, niečo po mne ide! Jo. Takže, ja toto stopnem, lebo mne už treba na nájsť, takže zase čau a hneď sa... No, tak, no, takže my to tu zase stopneme a takže a takto sme sa my tu zabývali v podstate. Hneď sme aj prišli, hneď sme sa aj zabývali. Sme si dali veci, postiel, hento. Tu sme sa zabývali v tomto v podstate a je to celkom pekné a tak.